Iha, teraz ako vysoko. Perfektne, Borisko. Druhý diel, prvý pokus. Mhm. Ale fakt to funguje. Prečo mi to tu vodu? Počkáš? A ty chcel nejaký konárek od hlavy, preto som tu hore. Fakt? Pekné mini listky. To malé listky, dobre. Tris, to, chytaj. To, listky. Nemáš to listky? Asi sa chytla aj toho. Už by som vyššie nešla. Ja to až je tak 5 cm. A kde? Tam už nemá sa o čo oprieť. Borisko, to je fakt vysoko. Opiča, kde si ty vyliezol? Si strašne vysoko. Jupi. Ja som ňufko. No to si. Môžem ho zastaviť? Aj.